lokátor, nevím, je to Hodonín, no, lokátor nevím, je to špatné. No nevadí, tak pozrieme potom Hodonín, koľko to je, ale myslím, že to je v podstate od Heimburgu nebudeš nejako zásadne ďaleko, možno nejakých 70-80 km. Jo, jasne, dobře teda kluci, ať vám to funguje a sedmička, trojka, ahoj. Ďakujem ti, príjemný večer prajeme, ahoj. A mám taký pocit, že tu bol ešte niekto ďalší spolu s týmto, keď som púšťal Staňu Hodonín, takže ak je tu ešte niekto doma záujem, skúste. Vašek Borovice? Vašek Borovice som počul, ale asi zle. Skús. Vašek Dolní Borovice, lokátor 88 Marie Urbán, 88 Marie Urbán, a ja už som sa nadělal spojený z auta. Áno, spomínam si, to bolo zo začiatku, jak sme sem prišli vlastne, tak sme mali s tebou spojené, pamätám si, aj ten lokátor si pamätám, takže... To bolo 80 km. Ale ináč signálovo si teraz veľmi podobne ako predtým, je tam taká jednotka, dvojka, rádio možno 3, takže z toho mobilu si zase moc nepokročil, čo by som povedal, že na veľkú antenu pôjdeš lepšie. Z toho auta som jel trošku posilovátkem a tady je čistý základ. Jasné, rozumiem. Dobre, tak každopádne sme radi, že si sa nám tu ozval. Ja už nebudu zdržovať. Zatím, viete sa chlapi. Naslyšenou, srdci. Aj ty, 7-3, čau, ahoj. No, ja sa ešte opýtam, či tu ešte niekto doma zájmo spojenie s nami, to je mini expedícia Serus Rado. Braunsberg pri mestečku Heimburg z Rakúska. Je tu niekto?